Vítajte pri novej súťaži Som boháčom, čo bydu. Vy dobre viete, že prvým predpokladom na to, aby ste sa mohli do hry zapojiť, sú rýchle prsty. Najrýchlejšie ich má moja kolegyňa Zuzana. Žiaľ, ona sa do súťaže zapojiť nemôže, ale bolo to fajn. Tak, kto bude mať najrýchlejšie prsty na telefóne a dovolá sa ako prvý? Kto je tam? Mária. No, tušili sme to. Napriek tomu, že sme podplatili telekomunikácie, aby vaše číslo už neprepájali. Čo sa dá robiť? Andy, večer. Mária, sústreďte sa. Táto súťaž je tak či tak veľmi, veľmi náročná, čiže ja nepredpokladám, že sa dostanete ďalej ako do druhého kola a pomáhať vám tentokrát naozaj nebudem. Ideme na to. No poďme. No hovor. V ktorom seriáli účinkovala Pamela Andersonová? Jaj, tá. Sú tu možnosti, predsa len, Pobrežná hliadka, alebo jednoducho Mária. No tá pobrežná hliadka, to mi niečo hovorí, Andy. To bude nejaký prírodopisný seriál, toto. No. Môj manžel to pozerá, stále vykrikuje, že to sú kozy. Takže, vaša odpoveď? Andy. Ako sa to volal ten druhý seriál? Jednoducho Mária. Pre vás možno jednoducho, ale ako sa volal mi, povedzte. No veď vám vravím, jednoducho Mária. Ja, to je názov? Jednoducho? A to je nejaké divné, nie? Nie. Názov je úvodzovky Jednoducho Mária. Koniec úvodzoviek. Ja som si myslela, že ma oslavujete. Mária, kto by už vás oslovil? No. Tak. Ako sa rozhodnete, Mária? Môžem zavolať známemu? Môžete. Je to jeden z vašich žolíkov. Ja počkám. Aj mne tu medzičasom niekto volá, takže to vybavím, počkajte. Prosím, kto volá? Mária. Mária. Veď vy nemôžete volať mne. Ale keď vy ste môj jediný známy, Andy. A tak ja sa vzdávam. Ale Mária, tak to je hlúposť, veď nemáte o čo prísť. Tak si tipnite aspoň, čo? A keď ja tú Pamelu poznám len z Baywatchu. No! Veď Baywatch je pobrežná hliadka. Mária. Áno? No. Tak potom moja odpoveď znie pobrežná hliadka. No výborne, Mária, vidíte, trošku sa sústredíte, je to tam, máte 1000 korún a vy viete, že v tejto súťaži... Andy, konečne. Tejto súťaži sa... Ráno zavolám zo keď budete. V tejto súťaži sa za každú ďalšiu správnu odpoveď pridatáva ďalšia 0, takže teraz máte 1000 a idete za 10 000. Pozor, vymenujte aspoň 10 polárnych zvierat. Presne tak. No, tak polárny medveď. Výborne. A 9-sobou. No, čo som vyhrala? No. Teraz ste ma trošku zaskočili. No, máte 10 000 korún. Gratulujeme. Ideme na otázku za 100 000. Máte ešte 2 žolíkov. Dávajte pozor. Ako sa volá človek, ktorý si myslí, že všetkému rozumie, ale opak je často pravdou? Zurinda. Nie. Pokojne, Mária. Ja tu mám 4 možnosti, áno? Truhlík,
Hoblík, šrófik a pupek. No? Truhlík, hoblík, šrófik, pupek. No tak, tu si neviem rady. Takže čo? 50-50? To čo znamená? Že my poradíte a potom sa rozdelíme. Nie, to je ďalší žolík. Keď ho použijete, tak sa odstránia dve nesprávne odpovede a budete sa môcť tak ľahšie rozhodnúť. No tak dobre. Takže odstránime dve, áno? Dobre, ostal nám truhlík a hoblík. No, tak. Truhlík. Určite. Alebo hoblík? Tak teda? Truhlík? Je to vaše definitívne rozhodnutie? Nie, tak hoblík. Hoblík to bude, hoblík. Takže vaše rozhodnutie je... Chcem sa spýtať publika. Dobre, použijeme žolíka, spýtam sa obecenstva. Prosím vás, kto je za truhlíka? Jeden, Mária. No dobre. Ja na ňo teda dám. Áno. Veľmi správne. Bolo to jednohlasné, to je jasné. Je to truhlík. Fajn. Uzavrieme truhlík. A či je to správne? To sa dozvieme po reklame. Máme po reklame. A máme tu Máriu, ktorá je na otázke za 100 000 korún. Mária tvrdí, že správna odpoveď je truhlík. Mária, hoblík to nie je. Truhlík je správne, máte 100 000 a idete na 1 000 000. Tak, čo? Nejdem, Andy. Nejdem. Joj, nie. Veď mňa by od nervov šľak trafil, Andy. No, Mária, pozrite sa. Aspoň si pozrite tú otázku a vždy môžete aj potom ešte z hry odísť. Dobre? No, pozrieme si otázku, hej? No tak dobre. Dobre, takže, čo je to subsidiarita? Joj, Bože môj. No, opäť sú tu 4 možnosti. No. Je to po A choroba, po B chemická látka, po C politický princíp, alebo po D minerál. Takže? Ja si vezmem tých 100 000, Andy. Je to vaše definitívne rozhodnutie? Beriete 100 000? Áno, dobre, uzatvárame, gratulujeme, 100 000 je vašich. Gratulujem, Mária, gratulujem. Ale teraz už len tak mimo hru. Už máte 100 000. Čo by ste brali? No, čo ja viem. C je správne. Mária, mali by ste 1 000 000! Čože? 1 000 000 by ste vyhrali. Je to naozaj C, politický princíp. Ja som taká krava. Mária. Ohlasovať. Mária. Mária.
Mária, ja si myslím, že teraz sme si 50-50. Ja zavolám známemu, aby vás odviezol a spýtam sa publika, či sa teší na ďalšiu súťaž. Som bohatý, Čobidub. Ďakujem, pekný večer, opäť o týždeň.